Mamá. Mamá Crafty. Mamá Crafty. Maná. Ty kam sa ozrie ten krompač? Fuck! On zmizol? O, tu není! The fuck! Demen? Prosím, on tu není. Není tu. Zmizol. Neviem ho nájsť. Hľadám ho tu už asi 2 minúty, 3. Není tu. Čo tu je? Mana. Jo, ináč, a vy sa mi smejete, aký som ja tupec v kocečkách, ale toto ste vy po roku internetovej výučby zrazu, keď nastúpite do reálnej školy. Poverá to. Bune bagete, dej! Zdrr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 r
pri 88. Barte z nich kotečky a ja si musel nejaké okulera, lebo jak to fúka na mňa ten rostilátor, tak mi to normálne šlahovať do ksichtu a nedá sa vôbec sústrediť na nič. Váže dneska to budú pretlaky. Aj tak mi idú do úst. Boha, už dajte odber, nech mám 300 kámonem zaostrihať. Vítam vás tu pri dnešnom špeciálnom dieliku. Som rád, že ste tu, som rád, že ste sa zavítali. Aj na toto videjko od profesionálneho kockatého hráča z KPM do nerovno zapíname a pomená to. Na úvod a musím krásne poďakovať za vaše krásne lajčinky. Pozrite pod minulou epizódkou komendáriky. Zabavil som sa normálne, pobavil som sa, poradili ste mi. Dobre, chválim vás normálne, jak som vypakal hejterov, tak odišli a ostali správni ľudia. Normálne, viem, že to tak nezvyk, ale chválim vás, normálne chválim. Všetkých divákov, normálne si ja potešili, ideme si normálne spolu, to dokážeme, cuk. Dokonca si im poradili krásne rady, že ticho, mačka, pračka, neviem odkiaľ mňa ukáva, niekde tu proste ona je, ona je trošku dole, alebo ja neviem kde. Každopádne práve vám krásne rady ránko, krásne ránečko, dobré ránečko, dobré ránečko, dobré ráno, dobré jítro. Jak mi povedali naši českí bratia, dobré jítro, dobré jítro. A poďme sa pripraviť na dnešnú obrovskú veľkú misiu. Zerevávanie hlav, ďalšia vrstva cibule, postupne sa to lúpe, sa to doma, sa to lúpe. Jak taká smradlava cibula. A radili si mi, aby som lepšie prežil, že sa dá inčanchovať aj brnenie, čo ste mi ríkali už dávno, ale ja som zabudel, takže ďakujem za pripomenutie. Bordel ženská, tam idú všetky sračky, uskladni to tam. A vraj ide enčachovať a brenie a najlepšie je protection. Ešte dobrý nápad bol diváka, že mohol by som si doniesť ten enčanchy tábel rovno k XP farme, ale na to som už lenivý asi. Asi by to bolo dobré, ale tak už to nejako doráme. Prvé ešte predtým ako enčachuje brenie, tak dobrá vec, dobrý nápad, super. Vy ste normálne taký šikovní, keď chcete, že to je neuveriteľné. Čiže ja môžem spojiť v tomto, nie v tomto, ale ja môžem spojiť v, tuším to je tak, že ja môžem spojiť nie v enčank tábel, ale v anvile kovať. Line, by sa mohol vraj sa dá spojiť meč s mečom a bude z toho dvakrát taký dobrý meč chod do ryti. Čo tu máme, Slenderman farmu, alebo co hovno vidím v tomto tu ináč? No, túto vraj keď dáme tento meč, čo má sharpness 2, čo je asi väčšia sila, a dám tam looting 3, tak z toho má sharpness 2, looting 3 zadarmenko, stojí to iba 14 hov. Oplatí sa, sharpness je viac ostrý, nabrúsený, lepšie zreveš tie hlavy. Aj tak každý vieme, všetci vlastne vieme, že to zhorí v láve. Už teraz všetci vieme, že jak to dopadne, na čo si robiť nejaké nádeje. Poďme na to, toto by bolo. A ďalej by som mohol ešte inčachovať to brnenie, nech som akože obrnený, ale aj tak skončím v láve, zhorím, takže je to úplne jedno. Ale prevencia je matka úspechu, jak sa hovorí. A máme ešte 13 levelov, takže ešte stále môžeme ich využiť na enchanting. Kačink, kde mám žrádlo, prosím, prečo sa vyhodil ten meč? Zase ja mám také dlhé nechty, že stlačím Ačko, Včko a kliknem na Kvčko a vyhodím to. No, bereme jacket potáto, to má to potáto. A skúsime to, vyskúšame to, diamond, dáme semka, a keď dáme toto semka, takto sem, tak čo to spraví? A breaking protection! No, to je to presne to, čo ako s tým hovoríš, že protection je najlepšia vec, dokonca štvorka. A level 30 to nemáme. Jujky. No co včul?
rozmýšľam, či sa mi chce zaňať level 30 a robiť si enchanty, alebo sa to vyserem a pôjdem rovno zrevať hlavy. Ja by som podľa mňa, ako už mám dosť skúsenosti, aby som dokázal ísť zrevať hlavy a bez nejakého enchantu brnenia, to je predubákov. Takže ako, nechce sa mi s tým stráť, ja to proste dám takto, si dám semka. Skôr by som si mal vyrobiť... Nie, ja nepôjdem full armor, čo ste dementi, ja nepoznáte, ja nepôjdem full diamond armor do netheru, keď tam skapiem v láve. Najprv tam musím ísť takto, jak som, normálne pôjdem zdravať hlavy, teraz rovno bez prípravy a potom, keď náhle to dolamím, tak od toho sa odrazíme a budeme príjmať určité opatrenia. Nemôžeme príjmať dementi opatrenia, keď nevieme, ako na tom sme. Kalepane, čo som ešte chcel, ste mi ríkali, že tie music disky mi vraj zmenili nejako design kvôli updateu asi, alebo co? Pozdravím, mám tu nejaké C418, už to nie sú tablety, už to sú nejaké disky, ale nebudeme to vkladať do UKVOXu, pretože ja nechcem vedieť, ako zniejú tie iné disky, bez toho, aby som si ich sám postivo nafarmil. Teda to zrejme a poďme už to, na čo všetci čakáme, zrenovovať hlavy a získať našu prvú hlavu. Dneska to cítiť na moju prvú hlavu, prvé hlavisko, konečne prvýkrát v živote, je tam 8,5, tuším, ak sa nemýlim, 5% šanca, Jano, opravám a veríte, ak sa mýlim, Jano. Zdá sa mi, že 8,5% s lootingom trojkou, konečne to, na čo sme všetci čakali, čo si mi nadávajú, že urob si looting, je to tu. Normálne, ja som spokojný, vy ste spokojní, obe strany sú spokojené, poďme si upratať inventár, pripravme sa túto misiu a vydať sa vstříc všetkým nejderovým obavám, dementným mobom, zastratým lávam a krličom ohňa. Konečne si po svojej hlavi, aby ste mohli vytvoriť bossa ináč. A budete sa ešte zmenili, je to orejčka. Sa mi zdá, že to vyzerá nejak inak. Je to teda pravda, zmenili to. Potrebujem nejakú ďalšiu bordel česku, bo nemám kam narvať veci. Ja to dneska cítim na výťazný pár, verím tomu, že dneska vyjde bez problémov, bez komplikácií, z pohodičke, parádičke, nie je problém, mám štít, mám brnenie, mám všetko potrebné, mám elixíre, všetko som sa volal elixíre, však ja potrebujem elixíre. Treba sa s kľudom pripraviť, všetky vrstvy cibule využiť. No, bordel čestka, v podstate potrebujeme jedlo, looting match, pre istotu grompáč a jedlo, to je všetko, ja vás to nepotrebujem. Plus elixíre, ktoré sme vyrábali dlhé party. Náročné, hej, finrej distance 8 minútový, zvorme 2, radšej aj 3, však máme ich dosti a ešte som mal aj ten regeneration, keby náhodou, tak siahni po regenerácii a to ťa zachráni, to ťa vie zachrániť tvoju horiacu. A to je tuším všetko, čo potrebujem do nejderu, poison radšej brať nebudem, ale to ešte zle dopadne, to ešte dopadne zle. A asi pomeno, fire distance, znovu sa napijeme pred nejderom a ideme na to, chlapci, ja som celkom napätý, jak to dopadne. Pane, stačo všetko. Dúfam, že teraz po mne kričíte, že Fimče, na toto si zabudol, to si zabudol, si na toto, ty idiot. Dúfam, že som nič nezabudol, mám všetko, mám meč, mám looting meč, mám jedlo, mám kompáč, mám aj potiódy, prosím, jak gate nosím, poďme na to. A prosím, žiadny teraz animáci, tuto žiadny animáci. Sú tam, to čo horím už rovno. To nám začína celkom neslávne. Čo tam je? Prečo som horel? Chodari ti! Urma horiace šlipy, debilko tupý! Dobre, dneska o tomto nie je žiadna pohroma, to je pohoda. Začal žiadny problém. Nažarime sa a je to úplne pohodičke. Skôr ma trápi, že občas mi vynecháva práve tlačítko myšky a kvôli tomu možno niekedy failne jedenie, ale to nevadí, to bude pohodne, to bude dobré. Poďme na to, chlopci, čo mi tu zase... Čo to zase je? Diaľnica, tunel, pekelný tunel, funguje úplne pohodičky, to je tiež jedna vrstva cibule. Teraz toto je ultimátny diel, pretože tuto budete vidieť, ako sa všetky tie vrstve cibule spájajú. Pekelný tunel, potiolný, fivčo chemist, enchantovanie meča, brnenie, irony, pečenie ironov, výbava, neviem čo je ešte všetko, XP farma, všetko to teraz do seba zapadá, toto je jak maturita, dneska to je jak maturita, dneska sú jak Minecraftové štátnice, dneska to je kotečková maturita, alebo... Kocečkové štátnice, dneska to je skúška. Minecraftová skúška, tu musíme rovno prejsť. No a teraz si dám okuliare dole, lebo hovno vidím. Dobre, je tam jedno hovno, utekaj. Teraz je najdôležitejšia časť, nespadni do lavy, ok, pohoda. Prvá časť je za nami, pohoda, kľud. Ideme, toto zerveme, poďme na pohodu, máme looting, ten padne z toho možná tyčka rovno. Tyčka, väčšie časti na tyčku, bereme tyčku, keď dávajú, tak ber tri tyčky. Počkaj, ten looting funguje takto? Že na miesto jedné máš 3 tyčky, čo si? Ja musím mať ventilátorový tuč. Ja teraz sa nemôžem nechať rozrušovať fúkanie vlasov o ksichtu. Toto je veľká skúška, toto je kocečková skúška. Normálne finále, veľká skúška, najed sa, pohoda, najed sa, kľud. Tu si už bol, čo to zvládneš? Zhasneme svetlo trošku, sústredíme sa iba na hru. Dramatická hudbička na pozadí a môžeme ísť na to.
ale kus mám stresa, akože nebudem klamať, kus mám stresa, lebo akože aj dobre pripravený študent má furt stresa. Práve že skúsenosti na výške boli také, že čím som bol viac pripravený, tým väčší som mal stres, preto teraz mám stres maximálny. A teraz vlastne už to iba ostáva to na mojom šťastí a schopnosti nájdenia tých hlav. Treba dávať pozor, treba dávať extra... Počkaj, nemám nič zlaté, že? Ale to sú ešte priatelia, či? To sú kamoši, okej. Okay. To sú kamoškovia a teraz treba dávať pozor na chrynčov ohňa a na čierne hlavy. Ja sa tam úplne nájdem, už nech vidím úplne všetko. Teraz mám oči na stopka. Každý pohyb, každý zvuk je vložený. Teraz ide do tvojho. Ide kus do tvojho. Ako tu sa cítim celkom bezpečne vnútri. Tu som vnútri. Počkaj, Fire Protect. Dáme si rovno srapy. Bam, máš 8 minút. Máš 8 minút Fire Protect. OK, ideme na to. Teraz mi už nerobia problém ani chrynčí ohňa. Teraz treba nájsť, už iba treba nájsť tie hovniska. Treba nájsť nejaké čierne hlavy proste a zervať. Mám 8 min Fire Protect. Keby dačo, mám ešte ďalší elixíre 2. Mám dokopy 24 minút na zohranie hlav. To musíme dať, len musíme ísť niekam vidieť, kde nájdeme nejaké čierne hlavy, čo minulé, kde bolo úplne, že plnári tu sú. No poď, oh shit. Pozor na toto, pozor na toto, pozor na toto. Pozor na toto, hop, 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 hop. Hlava tam, kde je hlava? A kde sú hlavy? Kde sú hlavy? Kde sú hlavy? Mám looting, daj mi hlava, nie! To není hlava, to je uholík. Poďme dole. Nezdarvávaj ma, pozor, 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 pozor. Teraz kľud, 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 kľud. Počujem oheň, počujem oheň, počujem oheň, vidím tohto hovna. Kde sem hovno? Pozor, máš ti pohoda, tu je čierne hovno. Teraz pozor, teraz pozor, teraz pozor. Počujem divné zvuky, tu dole sa dejú veci. Shiftuj. Shiftuj, shiftuj, vykrúcaj, len sa z toho nezrúcaj, shiftuj, shiftuj, vykrúcaj, prosím, len sa z toho nezrúcaj. Zatiaľ žiadna hlava, to nám looting. Čo teraz? Skúsime ísť semka dole, jumpneme to. Stať pohoda, stať pohoda, stať pohoda, stať pohoda, stať pohoda, máme keď tak máme. Štít, ok, pohoda, utekaj, utekaj! Fire Protect, máš Fire Protect, pohoda, pohoda, už by ma trafil. Máš Fire Protect, máš, oh, ja som trafil prasťo, idiot, ja som chumaj. Nie, nie. Nie, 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 ja som dement, ja som dement, ja som tupec. Zdrahe, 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 ja som dementko, ja som tupec, ja som tupý debil. Ja som trafil prasa a to nemajú radi, tu je konečná. Ja som riti, ja som riti. Musím vás zabiť, musím vás popraviť, prasce, bohužiaľ, bohužiaľ, je mi to ľúto. Taký je život. Oni idú sem stále, ja tu zomrem, ja tu zomrem. Tu koľko je? Ja som idiot, ten koniec je koniec, ach to bolí. Ja som idiot, ja som tupeček normálne, oni ma budú teraz prenasledovať, že? Ja som dopotený, ak tu teraz ste po 30 stupne sú. Tu sú skeletóni a tu idú prasce a nemám bloky. Na základne ešte máme bloky, treba mať bloky, to není hlava. Nechali ma už? Prasce sú tu, že? Prasce sú tu. Nechali ma už tie prasce, prosím, nechajte ma však. Nechajte ma. To je vriči. Jak si skamušním tie prasce zase? Jak si skamušním tie prasce, som tak dopotený od stresu. Ja som dopotený jak hovno. Poďme ďalší, poď, zemri, vzdechni, zakýkni. Kde je hlava? Kde je hlava? Kde je hlava? Kde je hlava asi? Boha už, ale to nie je dobré toto. Kde mám hlavy? 8%, čo to je väčšia šanca, jak na Endermi tam minulé. Poď sem. Chuju. Dobre, prase ma vlastne nechali. Prase ma vlastne nechali, musím sa rýchlo dohýlovať. A majú oči na stopkách. Stále mi funguje respirátor. Rezistátor. Respirátor. No poď, už si ma šimol. Hop. Sekni si hop, ja idem na save, hop, hlava je kde? Tu je niekde spawner, počujem ho tu, tu je spawner, to ma netrápi, mám fire resist, kde sú ale čierne hovna? Tam je skeletónko, poď sem, no poj, tu som, chuju, no, hop. Hop, nadberaný aj s výskokom, okej, okay, môže byť. Ale žiadna hlava. Už aspoň jednu, nech viem, že to robím dobre. Začiaľ som zúfalý, čak zabil som ju, koľko som ich zabil, samé uhlíky padajú z toho iba. Ha, uhlíky sú mi načo. Musíme aj vyťažiť v posratej bani. Tu je debilo kovrač ohňa. Máme Fire Protect, pohodičke. Tam je Slenderman, tohto zrveme. Tu je ale skeleton, to pozor, to máme zabiť, to máme zervať. Sa bijú navzájom, alebo to, debili. Oni sa zabijú navzájom. Ha! Máme 24 minút, to musíme si pohnúť. Bože, ale kde ste čierni? Prečo keď nie som pripravený, tak je tu úplne, že akože je plno a keď som, tak tu nie je nič, toto musíme rozobrať. Spawnery rozoberáme. Toči sa rem, to rozober, to rozdoznič. Vám, okej. Okay. To ma tu nebude obťažovať a otravovať. Spawnery treba zničiť, to ako keď je príležitosť, tak to zničiť proste. Tu sú traja, hen! Cool, poďte. To ma netrápi tie ohne, poďte. Ale nebuď pri tom prasci, ty idiot. No, poď. Ja klap, ja klap. Kde je hlava, mi povedz? To je
hriti, fakt. Zlepšie mi lutinke, že jady hlavne padajú. Na čo? Pome ďalší pán na holenie. Ďalší pán na holičstvo, do holičstva, pivčo. Holenie s pivčom, hlava je tie. Zas som seko prasa mňa urve. Lebo ten meč má proste taký ten oný. Splash damage. Tu je ďalší, ale tu aj midboy. Prase, midboy a skeleton. Z každej strany niečo mňa urve. Mňa urve, šia skeleton, tu som skapal. Toto je môj koniec. Toto je moja konečná. Teraz čo? Regen? A utekaj. A utekaj, máš regen potion. Utekaj, jak nikdy. Bieš! Bieš, Foreste! Bieš! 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 Všetci idú po mne! Toto je v riti. Toto je v riti. Toto je jak zombie apokalypsa. Končí mi fire protection. Aj to musí vypiť. Oh, toto je otras. Ty sú aký akši, ty malí. Ty krpaty sú rýchli dáko, nie? Poďte do riti. Chodte do riti! Zemri! Skap! Zatichni! Ticho! Ticho! Oni ma zabijú malé prasce! Ja zabijú malé prasce! Ja zabijú malé prasce! Ja zabijú malé prasce! Bo, to nebudem vážne! To je koniec! Nie! Nie! Čer! Nie! Nebaví ma táto hra. A teraz čo? Taká sračka táto hra, fakt. Mňa zabili malé prasce. A kde som teraz zobral, nevieš mi poradiť? Teraz sme tam, kde sme boli pred 10 partami. Super, tuším, je výsledok skúšky EVIX. Ako môžem skúsiť sa tam nejako navstýra naspäť, ale ako nedáva tomu veľké šance. Ja neviem už fakt. To je človek seká oných čiernych a tam idú prasce. A ja fajn ako... Dobre, nezúfaj, Fičo, tie veci tam musia byť, tie veci tam máš, tie veci tam máš. A teraz si trotnici v komentároch, keby si si dal Entrang Protection, tak sa to v živote nestane, ale stane. Ale stane. Boha, mne je zle z tejto hry, fakt mi je, no maj mi je krcno. Nie je špatne. Elixíre, rezistance, regeneration, všetko, ja sa nechám zabiť malými deckami. Ako dorazil ma veľký, ale keby neboli tie malé, rýchle, tak nezomrem. Snáda to nájdem, ale aj dojsť tam bude problém. Tu sú traja, tu sú... No toto je v riti. Hovorím, a sme tam, kde sme boli pred 10 partami. Celá príprava bola úplne zbytočná. Úplne nulitná. Preto teraz môžem chodiť tam a späť a veriť tomu, že proste prežijem. Ja sa nám v živote nedostane bez zbrojenia ani ničoho. Takže asi bude dobre, možno bude pre mňa ako najrozumnejšie zapnúť ten Minecraft off-stream, urobiť si double chestku a vyťažiť si 500 ironu. 500 ironu, pripraviť si to double chestky a ďalší part sem chodí na výpravy. Vždy na jeden pokus dojdeš s full výbavou, aj štítom a keď skápeš, ideš znova. Lebo ja teraz nemám šancu sa dopátrať k tomu, kde som potratil tie itemy bez toho, aby som sa vybavil nejakými štítmi, ironami a armorom. Sa mi to nespávnilo vtedy. Fajn, že som proste nespávne. Ja som to všetko nespávne, ja som si mal urobiť to, že urobiť čestku a keď budem skapínať, tak všetko dať do tej čestky. To som mal spraviť. Teraz ja som tuto prázdno, bereme tie zemáky, krumple. To nenájdem, ja neviem teda, čo navrhujete, aby som spravil. Ale jak som bol nadšený z toho, tak som teraz upalil zase, joj. Som čakal všetko, ale že prase ma zabijú, tak to ako vôbec, no. Niekedy je ten najmenej pravdepodobný problém, ten najväčší problém. Mini prase. Detská, hyperaktívne, zastraté prase. A teraz, kde to bolo, nikto nevie. Kde som nechal tie veci, to nevie asi nikto. Toto má strašne veľa poschodí, to je veľký fortec. Čo? Čo? Tak to... som zahol do prvej uličky úplne random a tam to bolo. What the fuck, nemáme helmicu. To mi ukradol nejaký hovacký zombie isto. Tu bola šestka proste, chápeš to? Tu si zoberieme a použijeme ako rezervnú česku, keby náhodou to. Čo za šťastie, šťastie sa vrátilo, chlapci, ja mám také šťastie na kedy, fakt to je neveriteľné. Dobre, fire resist, máme ešte dva. Meč máme, jedlo máme. Budeme si vyťažiť nejaké bloky, aby som mal, chápeš, na obranu, lebo to mi chýbalo. A máme druhú šancu od tejto hory, toto je normálne radosť, tak to nedoser. Dobre, dáme si, vypijeme rezistanciu a ideme na to. Čo si? Prosím, nejakú hlavu, už hlavu. Zlato na zemi je okej, okay, a hlavu potrebujem. Kde sú tie hovná zase? Fakt, veľa, keď ich tu nechcem, tak je tu je plná riť a zabíjajú ma, keď ich tu chcem, tak ani hovno. Ani jeden. Tam je hore jeden, no, ale to mi je načo. Semka po dole, ty hovno. Skoč, teraz skáš, ty dement. Babko. Tu je, aha, rovno tu, hop, bam, bam, chodoriti, hlava je tie. Ja prestávam veriť tomu, že tie hlavy sú tu zapnuté. Podľa mňa, a vám viete zmínili tie hlavy, že už nie sú. Proste hlavy už zmizí z tej hory. Tu sú dvaja, hej, a tu ďalší. Tu vás je plná rýb, poďte sem, dobrý deň, tu máte aj schody, výborne, poďte rovno do rany mi chodte. Ďakujem, dobrý deň, no pobe, dobrý daň.
No, hlava... Spooky scary skeleton, spooky scary skeleton, máme ať jo ven. A spooky scary skeleton, je tam ať jo ven. Chlapci, hlava, Peter skeleton skull, ešte dve. Tak teraz ideme na maje z blata, nie do kaluže, ale z blata do raju. Také šťastie, čo si? Teda to ani nie je šťastie, to muselo sa stať, proste to už sa muselo stať. To už bola otázka času. Ďalší panáholenie. Hop, hop. Hlava ide. Prosím, ešte dve hlavy. Ja si to radšej hodím do tejto čestky. Pre istotu si to hodím do tejto čestky. To je v zástave, to je hlavisko. Hlava. Súradní česky. Minus 298, 64, minus 47. Ojojoj, chlopci a dievčence, teraz prežívam strašnú radosť. Konečne. Už iba dve postraté hlavy, prosím. Gace nosím, prosím, gace nosím. Ironové armory nosím. Už ja už som ho zúfali a nakoniec sa to takto savelo parádne. Aj s odmenou, dobrý deň. Hlavu nemáte na predaj. Pane, álo. Kde je, ty bilko? Ešte som čítal napad v komentároch, že by som mohol dať akože typerickú súťaž, koľko skeletonov musím posekať, ale ja to aj nestíham rátať. ja to by som musel deliť na dva party a neviem, uvidíme možno, keď budeme moc zúpaliť, tak to ešte rozdelíme na dva party a dáme typerickú súťaž, možno sa pošťastí a odbavíme to už tomto. Uvidíme. Zaseknem omylom to prasce, čo keby si išiel do ryti? Ja zase hýtiem to prasce takto, prečo tam skáče vôbec, jak sprosté? Sú sami dementi, ohoniarsky, ale ja chcem čorný. Joj, skoro ma zhodilo, hovniak. Kladeriti, keby tu bol radšej toľko čorných skeletonov, jak tu je ohničov. No ďalší, poďme, toto je chodiaca hlava, poď sem. No, a kde? Tento to musí mať už, poďme však, neserte ma, ja mám obmedzené množstvo elixírov, chlapci. Čorňáci, poďme. No a kde je hlava? To sú takí chujáci fakt, poď sem. Kde je hlava? A ďalší skeleton číslo 50, poď. Kde? Neserte ma už. Neserte nám princeznu. No fakt je strašne otrávne toto akúto zbieranie, to už sa má za sebou. Ale najvtipnejšie na tom je, že to zbieram do tu 15 partov, aby som potom zomrel na tom Winterbossovi. Ja dúfam, že už keď raz spawnem, tak sa nedespawne. Lebo to serem. Ja si to predstavujem dačo ako draka, že raz to naspawnujem a budem s ním zapasiť, až kým ho nezervem. Jak drak. Už mi končí fire resist, ale nebudem tu žiadnych ohničov, tak je snaď pohoda. Dívaj sa, on bude takto plávať do hora. Tam ten spawner by som mal zerval, keď už som pri ňom. Tento tutok, takto. Tak sa to delá. Nech máme pokoj, chápem, že nemusíme až tak využívať ten fire resist. Vy ste mi říkali, že ono by sa malo nejak spawnovať cez nejaké 3 chunky. Že keď sa dostanem ďaleko, tak oni sa spawnú a keď sa vrátim, tak tam budú. Tak teraz som ďaleko, vraciam sa, tajomná hrubička nie sú. Ale už tu sú plačkovia. Joj, to je furt dačo. Keby dačo, tak tu si dám fire resist, keby dačo. No aspoň jeden je tu spawnutý, keď už nič. Strašne pomaly sa spawnujú ešte a ešte pomalšie z nich padajú tie hlavy posratej. No, a nič. A nič. A nič. Fakt je dobrá sračka toto. Ďalšie spawnuli, poďme. Z týchto troch musí nejaký padnúť, halo. Ešte, že majú taký slabý dosah, ja mám väčší range, jak oni. Väčší range, poďme hlava. Nič. Aha, napísať. Radšej takto ako skapať. On vždy ujde ten dementko. A keby som ho zabil, tak tento sa despawnul. To je dobrá sračka. Toto je dobrá ulička, tu keď sa dostanem na jednu stranu, tak sa spawnul, vrátim sa a sú tam. Toto budem využiť, asi už bude tu ostanem. Tuto ostanem, tu ostávam, toto bude fajno. Žiadna hlava, nevadí. A ideš na druhú stranu, otočíš sa a sú tam. Aspoň jeden, každý jeden sa počíta. Jak body na Kaufland kart. Peňža sem sere to prasca, to nechápem. Ešte, že mám fire rest, ty vole. By som tu už plakal. Nič, zase nič. To je otraz, jak pomaly sa spawnujú. Sami bieli a chrliči ohňa a nič. Nie, tu nevidím. Ďalší bieli. Títo zdrajú, furt hen. Otravátory. No poďme, tu vidím nejaký... Ojojoj! Tu vás je, chlopci. Dobrý deň. Tá hlava nebude z toho. Nič. Tretí. Nič. Choďte do riči, fakt. Ale zatiaľ som im raz skapal, to považujem celkom za úspech zatiaľ v tomto parte. Sa tu už pomaly orientovať začínam, jak tu furt blúdim. A zasa tu nič nespawnuje. Choďte do riči, fakt. Tu to tako vymeralo už úplne. Sa tu nič nespawnuje, vôbec nič. Tu je, aha, len tak z ničoho nič došli, heň! Skap! To bolo, nečakáte, to odkápadli. Mám zase iba uhlie posraté. Fúr, tu chodím hore dole jak idiot. A čo z toho? Čo z toho? 52 uhlia. No mne sa míňa Fire Protect. Chlapci, ja musím odísť. Je čas odísť. Míňa sa mi Fire Protect. Je čas vypadnúť odtiaľto. No, minulo sa mi. Je čas urýchlene odísť. Urýchlene, lebo hore, víš? A už to ide. Zdraj.
Je čas iba duť. Najvyšší čas ísť do paka. Tam sú ešte, aha, ešte tu sú. Poďte. Poď, no, výborne, poď ešte, no. Poď, no. No, tu už nebudem pokúšať osud. Ja by som navrhol ísť semka, odložiť si semka, aj meč. A vziať nohy na ramena a vypadnúť. To bude proste moja čest, kde budem mať svoje veci. A teraz treba vypadnúť. Schodami a ven. Proste do faka. Je čas vykašľať sa na túto misiu pre tentokrát a ísť doplniť zásoby. Nechám hlavu aj meč tam z toho dôvodu, aby som o nej neprišiel po ceste. Je to ako väčšia istota mať ich tam uložené podľa mňa, ako brať ich stále tam naspäť. Však to sú najvzácnejšie veci, čo mám a teraz už ma naháňa nejaké hovno, lebo nemám zlaté nič na sebe, už ma naháňa. Dúfam, že nevyšlape až sem hore. Zdraj do faka, ja cítim sa ako outlaste teraz. A zdraj dom, na pohodu. Okej, dobre. Máme to zmaknuté. Chlopci, je to útrapa bolesť. A navrhol by som to odložiť na ďalší part, keďže potrebujem kus vydýchnuť, nabrať nové síly. A vám to takisto umožňuje tipnúť si, koľko dokopy bude ešte treba zabiť čierneského tónu, aby som nabral dve hlavy. Vaše tipy píšte do komentárov v tvare číslovky, akože znak čísla proste na numerické klávesnici. A ja si znova jedno vyberiem a ako minule, tak aj teraz mu dobijem mu proste s tým účet alebo kúpim hru. Ako minule, takisto ako minule, dáme si znova takú súťa. Keďže ma tešíte a pomáhate mi a ja pomáham vám. Takže ty buďte do komentárov, koľko ešte budem musieť zhrať skeletonov. Jedného random potom vyberiem. Ďakujem za pozornosť, vidíme sa na budúce. Akorý úspešný diel podľa mňa, dosť úspešný diel. Aj keď tam bol fail, bol som zúfalý, životovku som hodil o zem. Ale nakoniec to bolo dobre a verím tomu, že na budúce to bude tiež úspešné. Ak sa páčilo, lajkujte mi značky, máte krásne, nuže svoje vnitko. Čus! Prekvapivo úspešný, neúspešný pár, neúspešný, úspešný. Šťastie v nešťastí, nešťastie v šťastí je vnevať.